Ahojte, ak máte problémy so vstávaním, tak možno vám pritom pomôže Ruark R1, toto krásne malé rádíko s budíkom, ktoré vám rozhodne spraví deň. Určite vás prekvapí, ako je tento Ruark krásne spracovaný. Z bokov to máme lakované telo a potom spredu máme tieto malé drevené laťky. Pri samotnom budení je tento Ruark naozaj parádny. Nielenže sám pridáva hlasitosť pri budení, ale naozaj aj svojím displejom sa prispôsobí prostrediu. Takže ako náhle máte v izbe tmavšie, tak sa displej stlmí, ako náhle máte svetlejšie, tak sa zase zjasní. A to práve kvôli tomu, aby ste displej pekne videli koľko je hodín, prípadne videli, čo vám tam hrá. Naozaj toto majú podchytené perfektne, funguje to parádne. Takisto, keď je budík aktívny, teda je zapnutý, tak vám displej svieti jasnejšie, keď je vypnutý, tak zase tmavšie, aby vás nerušil. Čo sa týka jeho funkcionalít, tak vie vám prehrávať USB hudbu, FM, digitálne rádio, no a potom ešte Bluetooth a má vzadu takú peknú anténku. No a táto anténka v podstate je naozaj veľká a z mojich skúseností je to tak, že v podstate nemusíte ju mať vôbec ani vystrenú, aspoň tam, kde bývam. Ja mám príjem rádia teda úplne perfektný, chytím na ňom 30 niekoľko staníc. Sme pri Brne a chytím tu bez problému aj rakúske stanice a to bez šušťania alebo nejakých výpadkov. Takže čo sa týka rádia, parádne. Svojím zvukovým prejavom je tento malý budík naozaj prekvapujúci. Pri tom budení vás zobudí naozaj hlbokými tónmi, obzvlášť ak sa necháte prebudiť niečím kľudne aj klasickou hudbou, tak naozaj tie hlboké tóny z klavíru alebo z basy prenikajú do toho priestoru. Samozrejme záleží od vašej spálne, ale pokiaľ máte spálňu normálnych veľkostí a nemáte to proste veľké letisko, tak rozhodne toho basu vám tu chýbať nebude. Je to typický Ruark, takže ak ste niekedy počuli hrať Ruarka, rozhodne v tomto Ruark spoznáte a je tak trochu špecifický vo svojich výškach a to myslím len svojím prejavom takým jemným, ktorý tam má. Súvisí to s tým, že tieto meniče sú vlastne širokospektrálne, je tam len jeden menič, nie sú to teda dva, teda nie je separé výškový a potom stredobás, je celé len jeden menič, tak to robí Ruark vo väčšine svojich zariadení. V tých najväčších potom v R5 a R7 pridáva subwoofer, ale u tohto a u tých menších modelov je to všetko na tom istom princípe. Funguje to pekne a ja si myslím, že tomu nie je čo vytknúť, čo sa týka svojej veľkosti a prejavu. Ak vám ide o party prejav, tak samozrejme toto od tohto budíku nečakajte. Myslím, že asi od žiadneho Ruarku nie, až na možno Ruark R7, ktorý vám teda doma spraví diskotéku. Ale u týchto modelov je to naozaj skôr na takú strednú hlasitosť, až hlavne tú nižšiu, kde vás to naozaj príjemne poteší. Ďalej, tento budík je tak dosť praktický aj tým, že v podstate ako náhle sa na trh dostane jeho batéria, tak si môžete tú batériu zozadu pripnúť a môžete ho kľudne zobrať so sebou vonku, môžete ho zobrať na piknik, na záhradu a tak ďalej. Takže v podstate toto rádio, USBčko, Bluetooth reproduktor vám dokáže urobiť zábavu nielen dnu, ale aj vonku. A to veľmi jednoducho tým, že ho odpojíte od pripájacieho kábla. Sám mám tento Ruark doma a ako vidíte, tak naozaj je to príjemné prebudenie ráno. Nie je to šušťanie klasické, aké poznáte z malých budíkov, ktoré vám buď svietia nepeknými číslami niekde. Toto je elegantné, decentné a nie je náhoda, že je toto veľmi obľúbená voľba hotelov. Takže ako náhle prídete do trochu luxusnejšieho hotelu, tak tam možno uvidíte práve takéto Ruarky, možno trochu staršiu edíciu, ak to tam už majú nejaký rok, pretože toto je relatívne nový kus. Ale ak by ste náhodou narazili na Ruark, tak je to práve v hoteli. Budík máme momentálne zapnutý a jeho ovládanie je úplne primitívne, takže čo sa týka hlasitosti, tak tu máme tento otočný ovládač, ktorý je veľmi podobný na všetkých Ruarkoch, takže stačí otáčať a ovládate hlasitosť. Čo sa týka prepínania staníc, tak môžete používať dopredu, dozadu, môžete si teda zvoliť kľudne inú stanicu, potvrdiť a hrá vám niečo iné. Prepínanie vstupov je taktiež primitívne, stačí na to použiť tlačítko Source a vtedy sa vlastne môžete prepínať cez rôzne vstupy, ktoré má tento budík, takže všetky, čo sme vymenovali, je to Bluetooth, AUX, potom tam máte USBčko, digitálne rádio, klasické rádio. V podstate všetko, čo potrebujete. Poďme sa teda pozrieť na 3 veci, ktoré sa
mi nepáčia na tomto budíku. Konektivita je úplne perfektná, ale čo sa týka ďalších vylepšení, tak si myslím, že by stálo za to, aby tu pridali ešte podporu Spotify a iných streamovacích služieb. Konektor pre pripojenie sluchátok by mohol byť umiestnený z prednej strany, pretože trafiť ho zo zadnej strany vôbec nie je jednoduché. No a posledná tretia vec je asi pravdepodobne cena, takže nie asi všetkých poteší, že tento budík stojí koľko stojí, ale rozhodne je jeho cena opodstatnená. A teraz 3 veci, ktoré sú na tomto budíku perfektné a kvôli ktorým sa ho oplatí kúpiť. No rozhodne krásny dizajn, to myslím, že nadchne skoro každého, kto má rád kvalitné spracovanie výrobkov, tak tento kus je úplne krásny. Perfektný zvuk, ktorý u takto malých zariadení nájdete len veľmi ťažko. A to najdôležitejšie asi je fungovanie budíka. To funguje perfektne, rovnako rýchlo pochopíte, ako sa budík ovláda. Myslím týmto, že pokiaľ práve vstávate, tak jednoducho týmto tlačítkom ho snúznete, týmto ho komplet vypnete. Je to jednoduché, keďže tlačítko je prisvietené pomocou tej ledky, ovláda sa to naozaj krásne. Tak dúfam, že som vám pomohol aspoň trochu priblížiť RUARK R1. Každopádne máme ich v štúdiu v Brne, príďte sa pozrieť, stojí to za to, určite vás prekvapí svojim zvukovým prejavom a aj tým vlastne ako celý funguje. Tak sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Majte sa dobre, dajte nám like, ak sa vám toto video páčilo, subscribnite sa. Budeme tu pre vás pripravovať pravidelne obsah, ktorý je zaujímavý. Nie len rádia, ale aj samozrejme aj klasické komponenty. V podstate všetko, čo nám prichádza do štúdia, tak sa snažíme nejakým spôsobom spracovať, vystaviť na web, spraviť o tom video a priblížiť to tak aj vám, ktorí nemáte šancu sa zastaviť do Brna, že je to pri vás ďaleko alebo proste nemáte tú možnosť. Majte sa dobre, čau.